Bratislavský klub KC Dunaj sa niesol na vlnách hip-hopu. Svoje streetdanceové umenie prišli predviesť desiatky mladých milovníkov tanca z tanečnej skupiny Street Kids, ktorí to spolu s hviezdnymi hostiami rozbalili naozaj tak, ako sa patrí. My sme teda občianske združenie, ktoré sa volá Reflektangulo a prevádzkujeme 7. rok vlastne tanečnú skupinu pre decká, ktorá sa volá Street Kids. Okrem toho, že máme pravidelné tréningy s deckami, tak robievame pre nich práve takéto akcie, čo sú vlastne víkendy, kde chodia tanečníci z celého sveta. Plus robíme 3-krát do roka sústredenia, kempy tanečné. A najbližší bude, tuším, 22. augusta, toto leto. Najväčším ťahákom akcie zacielenej na deti a mládež bol majster sveta v breakdance B-Boy Mouse, pôvodom Filipínčan, no reprezentujúci britskú tanečnú školu. Mouse vlastne je majster sveta v breakdance, tuším, z roku 2006. Je to super človek, tak preto sme ho zavolali opäť. No. Just happy to be here. I want to see, like I said, the progression of the B-Boys and all the dancers here. 33-ročný šampión vlastným menom Ereson Katipon je v tanečných kruhoch známym artiklom. Dramatický príbeh tohto chlapca z manilského slamu bol dokonca predlohou k hudobnému videu britskej formácie Rudimental. I got over to UK because of my parents. They took us from the Philippines to have a better life in the UK. 1996, as I went to KRS on concert, and there's two B-boys that actually supporting and opening the act. I asked them if I can go and join the crew and start dancing with them. But they turned me away. They said I gotta go practice by myself and I'm not good enough to be with them. Mouse sa ale nenechal odradiť. Svoju vášeň pre tanec šíril aj na britských ostrovoch a skoro začal vyhrávať tanečné súťaže po celej krajine i v zahraničí. A prečo vlastne prezývka Mouse? Every single word of it have meaning. So Mouse is a movement of us serves everybody. No a Mouseové pohyby si môžu fanúšikovia vyskúšať aj na vlastnej koži. Stal sa totiž postavičkou vo videohre s názvom B-Boy. First came out, I started playing it, but I'm really bad at it, you know. So, but I see a lot of kids playing it. My character, they're amazing with it, you know. Nemenej zaujímavým hosťom bol aj český hip-hopový tanečník, choreograf, porodca i moderátor v jednej osobe J.K. Sanchez. A že by sa aj Slovákom rysoval streetdanceový talent? Ty hranice taneční se otevřely a prostě mají v YouTube, mají lektory, mají street dance camp, mají všechno, co můžou mít, mají tady vlastně v uvozovkách u zadku, takže se učí mnohem rychleji, než jsme se učívali my. A ty prťata, tak u prťat je to stejný, oni jako nevědí, jestli dělají fotbal nebo jestli tancují, tak jako koukají a u nich jako mám většinou radost, že se nerozbrečej. Most of the B-boys here are very, very strong physically, technically. Či už vďaka 6 prstom na ruke alebo pierku pre šťastie vo vlasoch, výnimočné kvality filipínskemu tanečníkovi uprieť nemožno. No bude to najmä jeho bezprostrednou a skromnou povahou, ktorá mu získa fanúšikov všade tam, kde vystupuje. Yo, what's up Slovakia? Focus on what you want to do in life and always think positive. Peace out. I'm here right now giving a sign out to DG Sport and I'm out. B-Boy Mouse. Peace.